Čaute, ja som Kohutík. OK, čaute všetci, v dnešnom videu ideme si zahrať futbal. S tým, že vlastne si ideme zahrať futbal. Nie? Ideme si zahrať futbal, OK. Prepáčte, že som nenatočil ten Fortnite alebo ešte ten Rocket League. Nemal som dosť času, mal som teraz školu, veľa písomiek, veľa učenia som musel urobiť. No tak preto teraz po dlhom čase vychádza vlastne video, ako idem hrať futbal. No a jak ste mohli vidieť môj short, tam som tiež strieľal na branu. Tak teda môžeme začať. Ja to dám do môjho stojaníka pekného. Mobil. Dobre. Ideme teda hrať. Ježiši. Fuj. Som jedol banán a som sa od toho úplne zašpinil. Dobre, takže teda ideme. OK, takže prvú dáme takú šotu, že v pohode. OK, to bola taká dostred bránky. Taká troška vedľa dostred bránky. Môžeme dať hore vľavo. No tak to bolo troška vpravo, nevadí. teraz neviem čo. Tomu však včera som strieľal jak maniak a teraz neviem dať gól. Takže troška zadriblujeme. Možno vám aj na videu ukázať, ako ja driblujem. OK. Takže ideme si teraz pár šotov, lebo som tu trocha niečo s tým dorobil. Mám zlú pamäť proste na mobile. Tam prečo nejde? Ja chcem, aby to... No nič, asi to musím nechať takto. Dobre. Dobre, takže môžeme ísť kopať. Nice. A musím vám ešte poďakovať, že mám 14 odoberateľov. Budem mať možno ešte viac, budem natáčať ešte nejaké videá. No a môžete kľudne napísať niečo do komentárov, nebojte sa tam niečo napísať. A že, jak sa pýtate, tak na futbal nechodím, ja chodím na hokej. Teda budem chodiť na futbal, ale zatiaľ chodím na hokej, takže zajtra mám prvý tréning futbalový, takže neviem, či ma tréner ešte zobere. OK, takže ideme ďalšia šota. OK, dobrý. Dobre, dobrá šota. Kamo, mne sa páčia také, čo sú proste úplne také coolové. OK, môžeme ísť ďalej. Dobre, ďalšia šota bude strašne ďaleko, ja vám to ukážem. Tá šota bude s loptou odtiaľto. Vlastne tu mám druhú bránu. Tak, odtiaľto tam bude tá šota. OK, tak... takže dám to tam, na môj stojan, aby ste videli. Tak. A na chvíľku ma nebudete počuť, lebo idem strieľať. Aj, nevadí, netrafil som. Dobre, idem ešte raz. Jaj! Kamo? To letelo dobre? Ono to tam spadlo. Zrazie.
Toto spadlo. Som do toho kopol. Tekové, takže idem pravo to. Kam idem? OK. Idem ešte pár striel dať a musím končiť, lebo idem na taký jeden krúžok. OK. Nevadí, to bolo dole, ale idem ešte jednu. Dobre, takže idem strieľať. Yes, tá bola dobrá, tá bola dobrá. Idem ešte jednu. Kámo, skoro aj to druhé padlo. No nič, idem preto. OK, takže idem ešte jednu, teda poslednú. Nevadí, to som dal vedľa. OK, tak som tu. Alebo tak idem vyskúšať ešte jednu šotu. Trafil som do sliepok. OK, no tak teda. Tam sú nejaké tie šoty. Ešte nie je koniec, ale že chcel som len povedať, že vlastne budem vydávať aj ako edity na auta, teraz iba špeciálne som vydával také videá a tak no. OK, tak dobre šoty. Musíme si dať chvíľku prestávku, chvíľku pokecáme. Lebo nie je najlepšie proste strieľať. OK, takže mám tu nastavené kameru. Dobre, takže teda budem takto ako budem natáčať Fortnite, Rocket League, ak sa vám to páči, tak kľudne napíšte do komentárov, že áno, páči sa mi to. Budem vydávať aj inakšie videá, ako čo ja viem, napríklad nejakej hry, čo si vyberete. No a teda, jak chcete, tak budem aj z hokeja vydávať videá aj z futbalu. Tak napíšte do komentárov. OK, takže idem ešte postrieľať nejaké šoty. Mám na plánu dnes vydať aspoň dve videá na shorts a dve videá normálne. Čože to ďalšie video bude asi pravdepodobne budem hrať. Ale ako budem hrať možno Rocket League alebo Fortnite. Ja som vám slúbil Fortnite, tak budem Fortnite ešte rozmyslím si, čo budem hrať a čo budem vlastne natáčať. Alebo ešte večer futbal. Dobre, takže pôjdeme ešte za chvíľku na krúžok, sú 4 hodiny a pôjdem o 5. Takže ešte ako sa potrebujem naobedovať, urobiť si ešte úlohy. Pôjdem na krúžok a ešte potom môžeme niečo poriešiť, čo natočíme. OK, takže dáme ešte pár šotov. Bum. OK, bum. Ja niekedy úplne takéto
takéto lucky shoty proste niekedy úplne mám. A ešte by som vás akože poprosil, keby odoberáte kanál Imagine Pro Fifi 1, alebo už neviem, alebo proste si napíšte Imagine Pro Fifi a vyhľadávam asi taký kanál s takou korunkou. Proste je tam červené pozadie a korunka. Tak prosím, odoberajte aj ten kanál. Je to môj kamarát. Ten kamarát je proste dobrý. Kamo, vymýšľame s ním srandy v škole, robíme všelijaké pranky. A tak prosím, dajte mu odber, OK? Dobre, takže idem ešte strieľať. Jej. To som trafil táčky. Nejako vozík. OK, ideme ešte nejaké šoty. Už za chvíľku pôjdem, no. Kámo, tento šot bol dobrý. No nic. OK, ideme ešte. Jej, kámo, to čo bolo? Fakt mi sa to úplne vrátilo. No, ja to môžem, no. OK. Bum, bum, bum. Yes. Hopa. A budem dávať aj, ako budem dávať, že jak mi, čo ja viem, dáte odber, tak vlastne mi napíšte do komentárov, či ste mi dali odber a ja vám dám odber naspäť. OK, a môj najobľúbenejší youtuber je Forty, takže prosím vás, nehovorte, že Forty je zlý, lebo každý má rád nejakého iného youtubera. Môj kamarát má rád môj kamarát má rád toho, jak sa volá, MG Fitmana. Alebo čo viem, niektorí kamaráti možno pozerajú aj Doda, či niekoho iného. Kámo, dobrá stela. Hopa. Nožičky. A BTV ja som dal najviac 12 nožičiek, takže môžete mi napísať do komentárov, koľko ste dali vy nožičiek. OK. Ideme ešte pár strel. Takže... Ježiši, kam ja som sa skoro zabil. Bum. Môj najobľúbenejší trik vo futbale Rainbow Flick. Dal som už ako raz gól, že proste som s kamarátom sme hrali futbal a on bol v bránke. Slyšel som na neho, na bránku, tak ja som dal Rainbow Flick. No nič, on taký, že to ako? What the fuck? Kamo, ja taký, že normálne. Kamo, ja mám... Dnes mám také strely, že... úplne unlucky strely. Ja normálne na video nemôžem dať proste nejakú dobrú strelu bez toho, aby som proste trafil niečo iné. Dal som už, viem, že jednu.
Dal som jednu takú strieľu, takú peknú. Takže idem dať ešte trocha viac. Hopa. OK, to bolo také v midu. Jaj, no. Pôjdem toto za chvíľku na ten kružok. Takže za chvíľku budeme končiť. Ja som si mal ešte úlohy, no neviem, to je jedno. Však urobím úlohy, pôjdem na kruh, dohádam stihnem. Dotočím video a to stihnem. Hopa. Ja mám taký, kebyže mi FIFA urobí rating, tak ja by som si povedal, že shot by som mal nejakých 50, potom nahrávky by som mal tiež takých 30, v nahrávok som není dobrý, potom v obrane, už neviem, čo tam všetko je, ale proste zhodnotil by som sa, že by som mal 40 alebo 30, neviem, ako podľa FIFA ratingu. Ja si myslím, že teraz som povedal úplnú blbosť, lebo no dobre, to je jedno, nič som nepovedal, lebo teraz neviem, čo tam všetko už je a neviem, prečo by ma FIFA ohodnotila, ja ešte nehrám ani za žiadnu ligu, a nehrám vôbec za žiadny klub, takže prečo by ma mali ohodnotiť? To som blbosť povedal. No nič, kámo. Videli ste to, nie? Ja som úplne unlucky, ty kokos. Normálne aj Antony by ma porazil. Takže ideme ešte strieľať. Kamo. Ďalší dobrý gól. Ďalší dobrý gól. Konečne. Ďalší dobrý gól do mojej zbierky gólov. Kámo. Nic. No. To som 10-krát netrafil. OK, takže idem dať ešte pár strel. OK, takže idem dať poslednú strelu, lebo za chvíľku už je na kružok. Takže idem na tú strelu. OK, posledná strela a zakončíme ju pekne. No, nebolo to až také pekné, ale OK. Ja už musím končiť, lebo mám krúžok a nebudem to tu už vysvetľovať. Dobre, zakopali sme si futbal. Bum. Tak teda, čaute, dúfam, ak sa vám páčilo video, tak zanechajte like, napíšte niečo do komentára, ak vám sa chce. Môžete kľudne do komentára napísať hodnotenie tohto videa, ako sa vám to páči. No a musím sa s vami rozlúčiť, lebo idem na kružok. Takže ahoj!